Dobrý deň, milí priatelia. Pomaly sa blíži uzatváranie známok a ja som si aj z toho dôvodu pripravil toto výučbové video zamerané na aritmetický a vážený priemer. Vysvetlíme si, o čo vlastne pri jednotlivých pojmoch ide, čím sa líšia a ako si pomocou nich vypočítať samotnú výslednú známku na vysvedčení. Respektíve iba priemer, pretože tú výslednú známku predsa zaokrúhe tvoja pani učiteľka, respektíve tvoj pán učiteľ. O čo ide? Aritmetický priemer to bude táto prvá časť, vážený priemer to bude táto druhá časť. Aritmetický priemer, pokiaľ ja si chcem počítať priemer z nejakých známok, tak ja tam musím mať ako keby garantované to, že každá tá známka má svoju váhu. Napríklad, písali by sme iba z biológie nejaké testy, písali by sme ich 6, nemal by som tam žiadnu inú známku a ja viem, že každá táto známka z toho testu je ako keby rovnocenná, že má každá tú istú váhu. Tak tým pádom ja môžem počítať ten priemer. Označím si ho takto, akože x hore dám pruh, ja to ešte označím ako x1, keďže tu mám dve úlohy. No a v rámci aritmetického priemeru ja predsa viem, že v menovateli mám vždy počet celkových známok, v našom prípade 6, a v čítateli mám súčet tých ako keby hodnôt. Čiže 1 plus 3 je 4, plus 5 je 9, plus 2 je 11, plus 3 je 14 a plus 2 máme 16. Následne ten súčet známok delím ich počtom, čiže 16 deleno 6, toto by sme ešte ako zlomok mohli pokrátiť dvomi, čiže dostali by sme tu 8 tretín a 8 deleno 3 je 2 celá, 2 krát 3 je 6, že do 8 máme 2, čiže 20 deleno 3 následne by sme mali 6 periodických, áno. Toto je môj aritmetický priemer známok, z tohoto zase otázka, čo mi zaokrúhli pani učiteľka, pán učiteľ na vysvedčení. Vieme, že 2,6 by sa malo zaokrúhovať hore, čiže keď ti uzatvorí trojku, tak pravdepodobne nesmieš namietať. Pokiaľ ti uzatvorí dvojku, pokojne môže, je to na nej, ano, ale, alebo na ňom, ak by sa mali ale riadiť tým aritmetickým priemerom, tak 2,66 zaokrúhujem hore na trojku, ale dokonca niekedy sa môže pošťastiť aj to, že by si z takéhoto priemeru dostal 2. Hej? Jednotku asi nečakaj, hej, sorry. No, ideme na ten vážený priemer. Aký je rozdiel medzi tým aritmetickým a váženým, verím, že už každý zistil. Pokiaľ máte EduPage a využívate ho, tak tam možno, že pri tých jednotlivých kolónkach máte práve aj tú váhu tej známky uvedenú. Prečo sa využíva práve tento vážený priemer v poslednej dobe pomerne často? Z jednoduchého dôvodu, pretože my, alebo teda ja aspoň študentom vysvetľujem, že pozri sa, Janko, Peter a tak ďalej, ty predsa nemôžeš dať na rovnakú úroveň známku z domácej úlohy, s ktorou ti mohol pomáhať brat, sestra, otec, mama, babka, detko, s nejakou kontrolnou prácou, ktorá je z nejakého tematického celku, prípadne z učiva za 3 mesiace. Pretože ako ja môžem porovnávať jednotku z domácej úlohy, hej, s ktorou mi mohol neviem kto pomáhať, s napríklad jednotkou, ktorú ja by som dostal z testu, áno, ktorý je za 3 mesiace. Hej? Takže v tom ja osobne vidím veľmi veľkú ako keby takú dôležitosť práve toho váženého priemeru, že každá známka má svoju váhu. Každá známka je do toho priemeru počítaná tou svojou dôležitosťou. Pretože ak by si dostal jednotku z domácej úlohy a 5 z takéhoto testu a počítal by si si aritmetický priemer, 1 plus 5 je 6, deleno 2 je 3. Lenže keby si zobral tú jednotku z testu, ktorý má ako keby veľmi veľkú dôležitosť, a 5 z domácej úlohy, že proste jednoducho si iba zabudol, hej, stane sa. No tak 1 a 5 automaticky verím, že keďže tá domáca úloha by mala ešte možno nižšiu váhu než tu, tak by si z toho kľudne mohol dostať aj jednotku, hej. Takže v tom ja osobne vidím veľmi veľkú dôležitosť tej váhy alebo toho váženia tých známok, že každá známka je do toho výsledného priemeru počítaná so svojou váhou. O čo pôjde? Ja by som samozrejme si tu zase dal takéto x2 s pruhom. No, lenže, čo bude teraz v tom čitateli? V tom čitateli musí zohrať úlohu práve nejaká tá váha. Áno, to znamená, že ja každú tú známku, ktorú tam mám, musím vynásobiť tou váhou. Čiže konkrétne 3x1 plus 3x2. Áno, to zakrúžkované je váha známky. Vidím, že som dostal jednotku, dvojku, každá s váhou 3. Ideme ďalej. Ďalej, 2x3 plus 2x1 váha, z týchto testov je 2, dostal som trojku a jednotku, a plus, tu by som písal 1x1, 1x1 a 1x2, pretože tá domáca úloha má váhu 1, čiže ja tu pokojne môžem napísať
1 plus 1 plus 2. No, lenže pokiaľ je to vážený priemer, tak my pri tom váženom priemere nedelíme počtom tých známok, áno, my delíme váhou tých známok. Čiže ja viem, že som dostal dve známky s váhou 3, čiže 2 krát 3. Dostal som dve známky s váhou 2, čiže plus 2 krát 2 a dostal som tri známky s váhou 1, čiže plus 3 krát 1. Ja delím ako keby súčtom tých váh, áno, súčtom, ale ešte k tomu aj musím dať ten počet známok. Čiže dostal som dve známky s váhou 3, dve známky s váhou 2 a tri známky s váhou 1. Poďme to dorátať. Rovná sa. Čitateľi, tu máme 3, tu je 6, to je 9, plus 6 je 15, plus 2 je 17, 18, 19, 21. A v menovateli máme 6 a 4 je 10 a 3 je 13. Čiže 21 trináctin rovná sa. To dáme do kalkulačky a vyjde nám 1,61 stotín. Áno, 1,61 stotín. Je ten môj vážený priemer z týchto známok. Áno. Skúsme to vypočítať pomocou klasického aritmetického priemeru. Ja to označím ako x3 s pruhom, rovná sa. Čím to budem deliť? 2, 4, 6, mám tam 7 známok, áno. A v čitateli mám ich súčet. Čiže tu máme 3, tu máme 6, 7, 8, 9, 11, áno. 11 deleno 7, zase keď to dáme do kalkulačky, tak nám vyjde približne 1,57 stotín. Áno, čiže my v tomto konkrétnom príklade vidíme, že tá váha tam zase až tak veľkú úlohu nehrá. Ale podotýkam, v tomto konkrétnom prípade, hej, skúste si napríklad vypočítať váhu, alebo teda vážený priemer z týchto známok, ktoré máme hore, keby napríklad tieto známky mali váhu 3, tieto známky by mali váhu 2, a tieto známky by mali váhu 1. Hej? Určite by nám, no určite verím, že snáď by nám vyšlo nejaké iné číslo než toto. Ale dosť bolo reči, však poďme to aj spočítať, ono to nebude až také zložité. Čiže x4 s pruhom. Čím to budem deliť? No budem to deliť v tomto prípade váhou. Čiže 2 krát 3 je 6, 2 krát 2 je 4, to už máme dohromady 10 a plus 2 tieto, čiže to je 12, áno. Podotýkam, že vždy delím váhou, ktorú násobím počtom známok, ktoré som s tou váhou dostal. Ano. A v čitateli, čo máme? Máme tam, tu máme dvojku, teda jednotku z váhou 2 a trojku z váhou 2, čiže 2 krát 1 je 2, 2 krát 3 je 6, čiže tam by sme mali 8, plus tu máme 5 krát 3 je 15, 3 krát 2 je 6, čiže dohromady 21 a plus tu máme jednotku, teda trojku z váhou 1 a dvojku z váhou 1, čiže plus 5 dohromady. Rovná sa. Keď si sčítame ten čitateľ, tak tam máme 29 a 5 je 34 dvanástin. Ak by sme to pokrátili dvomi, mali by sme 17 šestín. A toto, keby sme zase skúsili vydeliť, hej, 17 deleno 6 je 2, 2 krát 6 je 12, do 17 mi chýba 5 a 50 deleno 6 by bolo 2,8 a nejaký ten zvyšok za tým. Hej. Čiže, ak by som počítal aritmetický priemer, mne by vyšiel približne takýto vážený priemer, kde, pardon, aritmeticky toto prvé, vážený toto druhé, kde každá tá známka už má svoju váhu. A ja vidím, že z tých, ktoré majú najväčšiu váhu, tak ja som dostal 5 a 2, že sa mi moc nedarilo. Hej? Čiže pri tomto, dajme tomu, že je to taká medzi 2, 3, hej, prípadne taká veľmi, veľmi škaredá dvojka, v tomto druhom prípade, ak by som počítal vážený priemer, podľa môjho názoru je to jasná trojka, no s priemerom 2,8 niečo. Hej? Takže tu vidíte rozdiel medzi aritmetickým a váženým priemerom. V aritmetickom priemere každá známka má rovnakú váhu. Vo váženom priemere tú známku započítavam toľkokrát, akú má váhu. Áno? Čiže keď vidím, že váha 3, 3 krát 1, váha 2, 2 krát 3, 2 krát 1 a tak ďalej. A vždy to delím súčtom tých váh. Čiže ak by som dostal 5 známok s váhou 3, tak tu by som mal 5 krát 3. Hej? 2 známky s váhou 2, 2 krát 2 a prípadne 10 známok s váhou 1, tak by som tam mal 10 krát 1. To je rozdiel medzi aritmetickým váženým priemerom. Vždy sa pýtajte vašich vyučujúcich, že či
počítajú aritmetický alebo vážený priemer. Pokiaľ máte EduPage a využívate ho v rámci školy, tak tam si vyučujúci sú schopní práve aj nastaviť tú váhu tých známok, čiže vy už priamo v EduPage vidíte vypočítaný váš vážený priemer, ktorým sa vyučujúci samozrejme môžu, ale nemusia riadiť. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že pre vás aritmetický a vážený priemer bol jednak známy pojem, ale možno nebolo až tak známe úplne také nejaké tie rozdiely, ktoré sme si tu ukázali. Áno, niekedy tie rozdiely nie sú až také úplne že dramatické, ale niekedy samozrejme pri tom počte známok tie rozdiely sú aspoň trošku viditeľné. Ďakujem za pozornosť, verím, že sa zase niečo nové aspoň v rámci aritmetického váženého priemeru aspoň trochu niečo nové naučil. Budem sa na vás tešiť zase v ďalších výučbových videách. Dovtedy sa majte pekne. A ešte som zabudol. Nezabudni si vypočítať svoj vážený priemer z matematiky. Ahoj.